Mnoho zákazníkov nás požiadalo o spôsob, ako dynamicky priraďovať transpondéry účastníkom počas procesu prihlásenia v deň pretekov. Teraz sme vyvinuli nástroj, ktorý dokáže ešte viac. Tu je nový kiosk s výsledkami pretekov. A takto funguje. Toto je Ema. Objaví sa v deň pretekov, povie svoje meno Tomovi, dobrovoľníkovi. Tom vyhľadáva jej meno v kiosku s výsledkami pretekov, ktorý beží v prehliadači na jeho tablete. Teraz môže zobrať akýkoľvek BIP alebo transpondér a priradiť ho Eme. Teraz ju tiež požiada, aby podpísala zrieknutie sa práv pre nadchádzajúce preteky. Všetky tieto údaje pochádzajú priamo zo súboru podujatia Races R12 v cloude a sú do neho priamo uložené. Tomov kiosku je možné ľubovoľne konfigurovať s akýmkoľvek údajovým polom súboru udalostí. Možno by Tom mal byť schopný zmeniť Emine preteky z 10 km na 5 km. Alebo zadať veľkosť trička, ktorú si vybrala. Alebo si predstavte dostih, kde Tom je rozhodca vonku na trati a udelí Emie trest. Všetko zvládnutelné s novým kioskom. Pred udalosťou si nakonfigurujete svoje kiosky s krokmi, ktoré vyžadujete. Každý kiosk je prístupný cez unikátny odkaz bez akéhokoľvek iného pripojenia alebo prístupu k výsledkom pretekov. No vy rozhodnete, kto môže vidieť alebo meniť aké údaje. Nastavte viacero kioskov pre udalosť, skopírujte ich, importujte z inej udalosti a upravte ich pomocou CSS. A sľubujeme vám, že toho bude ešte viac. Nový Racesult kiosk je teraz dostupný vo vašom softveri Racesult 12.